Čaute, vítajte na našom videu, na náš kanál Dedinský život. To je naše prvé video, v ktorom si ukážeme náš bunker. Takže už sme dorazili na miesto. Toto je náš bunker, teraz vám ukážem jednotlivé časti toho bunkra. Stavali sme ho asi tak pol roka. Takže je tu trošku bordel, to sa ospravedlňujeme. to je náš stan, to opekávame a rôzne veci robíme. Vyrábame niečo. Tu máme ohnisko. Toto sú zábrany. A vlastne les, z ktorého bereme drevo. Presne tak. Máme nejaký bordel. Tu máme drevo na opekanie. Sa dostaneme hore pri posed. Takže toto máme vyhliadkovú väž, trojposchodovú. Ten most, po ktorom chodíme na posed. Toto je náš posed. Máme tu otváracie okná s pantou truhlíkov. Lavičky. Ako dobrý výhľad je aj stade to. Teraz sa presunieme do druhej časti bunkra. Takže tu sme sa dostali do druhej časti nášho bunkra. Je to kúsok pod našim bunkrom. Neviem, či to tam je vidieť. Máme tu dole potok. Tam je nejaký les. Tu máme tiež nejaké stavanie pri potoku. Je to vlastne trojmiestne. A tu už sme sa asi dostali do záveru videa. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.